času na čas sa objavia v údoliach, najmä v zime. Aby ju prečkali s vašimi zásobami. Keby len so zásobami. Keď sa ukážu, nútia líhať naše ženy. Podrežú niekoľko mužov na výstrahu a robia si tu, čo chcú. To sa im nikto nepostaví? Nie, zakvitne prvá snežienka a avary odtiahnu do psej matere. Dá sa to vydržať, tak to trvá už roky. My sme našťastie trocha vyššie, takže avary k nám obvykle nechodia. To skôr do furnov. Vlad, takéto reči nám nepomáhajú. Máte dosť silných chlapov. Opevnenie, mohli by ste sa brániť. Avary sa rodia so šabľou v ruke. Majú rýchle kone, najlepšie luky. Žijú skrátka iba z toho, že ovládnu druhých. Chcela si povedať okradnú. Aj tak sa mi nechce veriť, že len tak skloníte hlavy. Za tie roky ľudia pochopili, že je lepšie sa podvoliť, ako tej sile vzdorovať. Musíme to rýchlo dokončiť.